Viete si predstaviť, že by ste nevedeli, čo si sypete do polievky, do akého autobusu nastupujete, alebo vy ste nikdy nevideli svoje deti? Svoj zrak berieme ako samozrejmosť, ale predsa medzi nami žijú ľudia, ktorí toto nemôžu povedať. Neviem si to predstaviť. Je to handicap na celý život, ale no, tí, čo to majú, musia s tým bojovať. No, neviem si to predstaviť. Čiže nevieš si predstaviť, že či by si sa učil písať, či čítať rukami to Braillovo písmo? No, keby som bol donútený, by som musel, no. Ale tak dúfam, že sa tomu vyhneme. Ja neviem, no. Bolo by to ťažké asi. Tak by som sa chcela naučiť normálne písať a také potrebné veci, napríklad upratovať alebo tak. A práve aj toto zabezpečuje Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska, ktorá svojim členom uľahčuje život nielen pomôckami, ale aj rôznymi školeniami. Každoročne na svoju činnosť preto organizuje celoslovenskú zbierku Biela pastelka. Tohto doslova to vyšlo veľmi pekne, pretože 22. septembra máme 22. ročník verejnej zbierky Biela pastelka. Je tu 22. ročník, ktorý už po 22. krát plní svoje poslanie, a to je predovšetkým vyzbierať peniažky na pomoc ľuďom s rakovým postihnutím. Ako každý rok sme veľmi radi, že sa do našej zbierky zapájajú žiaci a učitelia zo základných stredných škôl, pretože bez ich pomoci by sme zbierkovať nemohli, za čo sme im veľmi vďační. Mali sme v uliciach asi 5-4 tisíc dobrovoľníkov, zapojené boli mesta, väčšie, menšie, zapojené boli obce. Sme veľmi radi, že verejnosť sa prizlivuje na život ľudí so zrakovým postihnutím a že nás vnímajú ako serióznu zbierku, ktorú radi podporia. My sme všetkým veľmi vďační. Aj Žarnovica patrila medzi tých vyše 400 miest a obcí, kde bolo možné prispieť malou hotovosťou do pokladničky. No tento rok v niektorých mestách aj bezhotovostne. Každý rok snažíme priniesť niečo nové alebo niečo tú zbierku posunúť ďalej. Tohto roku sa nám podarilo napríklad mať aspoň v krajských mestách, je to taký pilotný projekt s jednou bankou, že máme možnosť aj bezhotovostného darovania, takže darci, ktorí boli sklamaní, alebo darcovia, ktorí boli sklamaní, že nemôžu darovať, lebo nemajú pri sebe hotovosť, tak už mohli aspoň v niektorých mestách darovať bezhotovostne. Zatiaľ, čo si tak všímam, tak sa im to celkom páči, takže sme veľmi radi. No a kto to nestihol v piatok, v tento zbierkový deň, zbierka pokračuje aj v nasledujúcich mesiacoch a dá sa na ňu prispieť priamo vkladom na zbierkový účet cez stránku Biele pastelky alebo SMS-kou na číslo 820 u všetkých operátorov.